že v tomto pohári by som mal alkohol. A je teraz, tam voda, je tam. Ja viem, ja to mám očakované. Nepoznám slova, ale veľmi rád by som sa... Znamenie, vrtuľník letí, to je dobre. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Dnes vedľa mňa sedí veľký človek, je to Braňo Mojse, ktorého určite spoznávate. Je to momentálne moderátor, hudobník, zabávač a ty si aj taký lektor, si mi hovoril momentálne. Laický terapeut. Laický terapeut. Čiže čomu sa venuje Braňo Mojse v roku 2019? Je to podivuhodné a je to, by som to nazval, v rovine zázraku, že Braňo Mojse taký, aký je, alebo bol, v roku 2019 vôbec žije. Tým by som to odštartoval, hej? Pretože to, čo som ja so svojím si organizmom alebo svojou osobou všetko vyskúšal, tak je to úžasné, že vôbec som živý a som veľmi rád, že som živý, zdravý a v poriadku. Poviem to zase tak v skratke, jak hovorím ja zo široka. Čiže niekedy som robil všetko, do všetkého som vopkal hlavu a tak ďalej, všetko som chcel vyskúšať, všetko som chcel vedieť. Teraz som si z tých niekoľkých vecí vybral tri nosné. To je stále hudba, ktorú budem robiť, si myslím, že dokiaľ budem žiť. Je to vlastne vymýšľanie všelijakých blbostí, to znamená, to je v téme zábava, dajme tomu. Moderujem a proste koncertujem, to je táto vec. A druhá vec, ktorá sa začala diať začiatkom tohto roku, som začal už pod hlavičkou svojej vlastne Mojsej klinik navštevovať školy, robím prevenciu, drogy, alkohol, gambling a závislosti vôbec celkovo. Robím laického terapeuta a som vlastne takým prvým kontaktom, keď má človek v tomto problém, o čom doteraz veľa ľudí nechcelo rozprávať a vôbec je to taká odsúvaná téma nabok, o tom to nie, to nikto nechce prezentovať. Takže ja som sa zhostil tejto úlohy, pretože ma všetci poznajú a na vlastnom príklade ukazujem ľuďom, že je cesta von. Ty sa považuješ, alebo si momentálne, abstinujúci alkoholik. Som alkoholik, abstinujúci toho času, hej. Mal som rok 7. novembra, kedy vyprchal z mojich úst posledná slza alkoholu, vyprchala, hej. Tento rok alebo minulý? Minulý rok. Minulý rok. Tento rok bol rok, hej. Ale v svojom živote, pretože už mám svoj vek, 51 rokov, som mal 10-ročnú abstinenciu a 5-ročnú abstinenciu. Čiže viem, ako to funguje a ako to všetko beží. Čiže viem, čo je to abstinovať a viem, čo je to aj ako padnúť. A viem teraz poradiť ľuďom, ako nepadnúť, keď dlhodobo abstinujú, lebo aj to je problém. A podarilo sa teda v rámci napríklad už Mojsej klinik, koľkým ľuďom ste mohli pomôcť v tomto? No, zhruba minulý týždeň, keďže máme niečo pred Vianocami krátko, som to tak rátal, čiže presný počet ľudí, ktorí prišli, sa kontaktovali sa na mňa alebo na nás a jednoducho ktorých sme doporučili na liečenie, ktorým sme poskytli tú celú navigáciu, systém od A po Z, to znamená komplexné riešenie závislosti, kde sme doporučili aj liečebňu a tak ďalej, je 37 ľudí, ktorí sú už v štádiu, že sú odliečení alebo po liečení trojmesačnom, 3 mesiace trvá odvykačka a v liečbe momentálne máme nejakých 16 ľudí. Stretávaš sa ty s tým, že tebe niekto núka ešte stále alkohol? Stretávam sa s tým každý deň, veľmi sa zabávam na tom, pretože väčšinou ťa núkajú. Na Slovensku je to šport a alkoholizmus je považovaný za úplne normálne. Dnes je nenormálne skôr nepiť ako piť, hej? Dneska zapadneš skôr do toho kolektívu, do toho, ako to volajú teraz moderne, team building, hej. Proste sa vytvorí jedine veľkou chlastačkou, keď sa všetci opijú, hej, jednoducho. A vtedy sa ten team zladí, vyladí, jak struna na gitare. Tak stále sa, že alkohol je taká spoločenský, akceptovateľná droga. Connecting people, hej, ano. Čiže jednoducho spája ľudí, ale je tu určitá skupina ľudí. Stále si zober, ja neviem, 100 ľudí a stále z tých 100 ľudí štatisticky 5 sa závislosť dotkne úplne blízko. Čiže je to veľmi jednoducho vyrátať, že koľko z tých ľudí. Pretože
z mojej mladosti viem, že sme piati na lavičke pili totožné množstvo vína. Proste to isté, ale iba ja som sa stal závislý. Pretože je to buď geneticky dané, ale to je na inú tému. Chápem. Čiže momentálne ti stále niekto ponúkne alkohol, ale ty ponúka mi, áno, je to pre mňa autoterapia a väčšinou, keď to už tak musím dokončiť, aby sme uzavrili tie ponúkačky, ponúkajú a provokujú ľudia, ktorí majú sami problém. Braňo, mali sme brutálny úvod. Díky. Mali taký zo široka úvod. Tak pokojne si, Braňo, vytiahni prvú otázku. Kedy si mal posledné pol deci? To si pamätám presne. Bolo to v Košiciach, na takom mieste, kde je non-stop predaj alkoholu. A bolo to niekedy v noci o druhej. Tam došiel po mňa môj syn, ktorý ma stiahol, lebo už videl, že proste nedvíham telefón a tak ďalej. Už som možno aj dvihol, to si ani nepamätám. Poďte ďalej. A nie, vy poďte s nami tam k policajtom. Áno, sajne. Len videl som fotky v telefóne, hej. Ja ešte som, neviem, akým spôsobom, ktorý to, tam mám desiatý zmysel, že sa fotím aj, hej. Dajme tomu, hej, mám fotky normálne. A posielaš to niekam? Dúfam, že som ich neposlal. Ale neviem, prečo teraz napríklad Insta Queen Plačková nepríde ma natočiť, jak triezvy spievam koncert nejaký. Že vtedy akurát ju zaujal ten, dnes mám rande so svojím mestom, čo bolo všade na Slovensku, hej. Teraz nech príde, nech ukáže proste, že má ochotu pomôcť mladým ľuďom v jednu vetu poviem, v prevencii predtým. Tak aj takýmto spôsobom môžu títo ľudia, ktorí ovplyvňujú influenceri a títo ľudia. Aj ty ovplyvňuješ? Ovplyvňujem, ale nie v takom množstve, ale dobre. Kedy si mal posledné polecie? Čiže 5. november. 5. november. Nočný podnik, non-stop predajňa. Zľahčuje sa téma závislosti od alkoholu na Slovensku? Veľmi sa zľahčuje. Tá téma sa neberie tak vážne, že keď niekto závislý na alkohole, alebo sa povie, že alkoholik, tak sa na neho pozerá asi inak, kebyže povieš, že je závislý na niečom inom. Drogový závislý tak ďalej. Ale dnes je dobre, to stále, to by sme tu sedeli do rana, ale stále narábajme, alebo skúsme narábať primárne s alkoholom, pretože ten je normálne, legálne všade. Dostupný, už teraz nie sú ani časové obmedzenia, nič. Dneska, keď potrebuješ alkohol, ho zožneš všade. A dnes, keď niekam prídeš na party alebo na nejakú oslavu narodenín, zoberme si život človeka, začína sa krstinami, alebo už sa narodí ten otec, ktorý je keď nie je pri pôrode, hej, žena je v pôrodnici, otec čo, 3 dní je u Lamato, hej, pije sa. To som teraz zažil. Príde domov žena z nemocnici, pije sa, alebo prišlo decko domov z nemocnici. Potom krstiny, pije sa. Stále je ten pohárik tam, ide do školy, pije sa. Ide do strednej školy, pije sa. Ide na vysokú školu, pije sa. Končí maturita, stužková a toto. Stále je sprevádzaný Slovák, zvlášť Slovák, my hovoríme o Slovensku. Áno. Pretože sú národy, kde prídeš na navštevu a ponúknú ťa čajom, keksom. A tak by to malo byť aj u nás, ale u nás platí, že keď stojí fľaša alkoholu na stole, tak ideš preč. A zase, kým je plná, tak nejdeš preč. Kým je prázdna a už není ďalšia z chladničky, tak sedíš tam jak priklincovaný. To je normálne Slovensko reálny stav, hej? Chystáš aj nejaký nový hit. No, ty hovoril si, že hudba je rovnako časťou teba, ktorá s tebou bude asi do konca života. Neoddeliteľnou časťou. Máš možno v pláne nejaké nové pieste? Lebo akože najznámejšia je asi tá s tým alkoholom. Na začiatku roka sme dali vonku taký singel Dal by som si teba. Uh-huh. Ktorý celkom tiež slušne sa ujal. Potom sme urobili... Ale stále tam je inak taká možno príbuznosť ja, s nejakým alkoholom. Stále tá téma mi je blízka. Uh-huh. Hej? Mne sa páči, že vedľa slova Mojsej stále bol položený alkohol. A teraz keď povedia Mojsej, tak vedľa toho slova Mojsej je klinik. Takže k tomu hitu, dal by som si teba, vyšla taká spolupráca s Jati a Rolo, nealkoholik, to tiež sme videli, hej. A teraz máme nastrelenú veľmi, veľmi takú horúcu vec, ktorú nechcem veľmi o tom rozprávať, lebo bude sa na mňa Roman Slavik hnevať, že by som to tu vyzradil. S Romanom Slavikom spolupracujem veľmi dlho. Je to pesnička, poviem iba jedno, viem, že budú sa hnevať niektorí doktori, psychiatri, pretože považujú slovo na zdravie spúšťač, že je spúšťač, keď človek povie na zdravie. Čiže opäť tam je tá príbuznosť. Napríklad v liečebni nesmieš použiť slovo na zdravie. Piješ ráno na raňajkách čaj a nesmieš si s kolegom pri stole ťuknúť, že na zdravie, povedia ti hop, pán Mojsej, čierny bod, spúšťač,
nesmieš používať na zdravie. A tá pesnička sa volá Na zdravie. A je vlastne paródiou na ten celý systém opíjania sa. Hneď prvá otázka. Tá vy liečite a toto, alebo snažíte sa ľuďom hovoriť, že nemajú piť a vy spievate sám o alkohole? Ale to je hudba, to je umenie. A keby trošku človek si poriadne prečítal ten text 5 krát po sebe, tak príde na to, že ani pijeme Fernet cez internet nie je návod na to, ako piť, lebo cez internet sa nedá. Ešte notebook mi v živote nenalial štamperlík. To bol nejaký product placement nejak? Či to si proste vymyslel? Nie, to vzniklo na tom, že môjim základným nápojom bol Fernet. Je, aha, chápem. Lebo som nevedel si akože spojiť, že či ti za to niekto dal niečo? Čiže to bol tvoj nápoj, nie, hej? Nie, nie. To bol nápoj, my sme sa stretli s Romanom Slavikom, on tú pesničku už mal. Skombinovalo sa to s tým Fernetom, lebo Fernet bol stále, neustále, keď niekde bola taká jedna časová línia, kedy stále som sa objavoval buď pod vplyvom alkoholu, alebo niekde na party. A stále bol v blízkosti mňa, ako, ja neviem, niekto má mobil teraz, tak v blízkosti mňa bola fľaša Fernetu, takže tak na to zareagoval. Ja som kedysi vyvíjal, keď proste som chorobne túžil po alkohole, všeličo sa urodí v hlave, vyvíjal som šumienku, či nemôže existovať sušený alkohol, hej? Sušený alkohol? No, že by som ho mal niekde, ja neviem, v nohaviciach takú šumienku. A dáš do vody? Dám do vody a sa to zmení na 45% Johnny Walker. Ale to asi nie je reálne. Není reálne, ale človek sníva o tom, hej? A o tom, o takejto presne blbosti, nazvem to, lebo to je totálna blbosť, hej? Je aj internet, akože pijeme Fernet cez internet, nedá sa piť cez internet, o tom je tá pesnička. Ako sa spätne pozeráš na televíznu show Mojsejovci? No, spätne sa na to pozerám tak, že v podstate tam chýba jedno slovičko reality show Mojsejovci. Bola to prvá reality show vôbec. Taká skutočná asi, no. Taká reálna na Slovensku a vôbec aj v Československu, pretože viem, že... To bol nejaký rok 2002? Neruším. 2004 išlo promo a 5 išla už reality show bola. Sledovali to aj Češi vehementne. Proste čiže produkčne sa to tvorilo viac. Produkčne sa to tvorilo nejakým iným spôsobom. Reality show práva by mala byť taká, kde sa zapne kamera a sa nezasahuje do toho, čo sa deje, hej? Uh-huh. Čiže vy, alebo ty si mal z toho koľko peniazí vtedy? Nejaký milión, viac? Vtedy tá suma bola nejakých 10 miliónov korun. 10 miliónov korun. Ešte daj také, ja daj akú šperkovnicu, daj keď chceš. Koľko stojí tvoje vystúpenie? Podľa toho, že či kapela, okolo tisícky. Tisícky, hej? No, to je taká, akože... S kapelou normálna suma. Máme tu inak ešte jednu gitaru. Či by sa nám niečo nezahral na gitaru? Keď je naladená, hej. Mala by byť. Kolega tvrdí, že je. Môžeš povedať, či je, alebo nie je? Je. Je. Tak nejaký akord, alebo niečo možno z nejakej obľúbenej tvojej piesne. Čo ja viem. Možno tú poslednú, alebo ktorú najradšej ja máš? Ja nerad takto hrám svoje piesne. Mňa napadla jedna vec, no. keď sa ma pýtal. A tu som dávno nehral. A teraz, keď som chytil tú gitaru, lebo vždycky každý gitarista to potvrdí, to môžem povedať, že keď chytíš gitaru, tak ťa niečo napadne. A keď som chytil túto gitaru, hneď som sa dostal do mladosti, pretože vtedy som mal presne takúto gitaru za 300 kčs, španielku, a vtedy som prvý akord sa naučil, som bol vážny človek, pretože som sa naučil akord F maj 7. Miroš Birka, jeho neobvyklá pesnička, ale mne sa veľmi páči, Bažant na víne. To je F maj 7, C-dur. Bažant na víne, jahodový krém. Nepoznám slova, ale veľmi rád by som sa... Celkom nevinne, zbavíme sa trém. Takže toto ma napadlo, keď som chytil túto gitaru. Dosť dobre. Ďakujem ti veľmi pekne za malý akordík. A máme pre teba ešte taký mini darček iba od nás inak, ktorý dostane síce tak neplánovane, lebo to budeme rozdávať všetkým našim partnerom. Je tam, hej? No, tak tu máš takú jednu... Flašu? Nie, je tam flaša! Všetci mi teraz fľaše dávajú, ale pozor.
ale... A čo robíš s fľašou, ktorý ti dostaneš? Darujem ďalej. Daruješ ďalej. Hej, ide o to, že mám rôzne, aj teraz ja som urobil takú edíciu prázdnych fľašiek, kde ja dávam papiery, kde je napísané, ako sa dostať z alkoholizmu. Aha. To je čo? To sú loptičky nejaké. A loptičky? A to z druhej strany sa otvorili. A kľudne si to vyberie, tam je ale čo tam je? Nevyskočí na teba nič. Áno. Ukáž, jak to tam je zabalené? Ja som to ešte ani nevidel. A to dávate všetkým? Hej, teraz po novom budeme. Pozri sa, takúto... A baseballka. Tomu ver. A normálne to odpališ a hotovo, hej, start up. Výborne. Tu máš od nás takýto maličký darček. No. To bolo bežnou výbavou v 90-tých rokoch. Skôr je to v na Instagram, na fotky. V gečkových Mercedesoch, hej. To bola povinná výbava, hej, čo človek videl, ale na Instagram samozrejme, všade to dáme. To máš také že na scénu položiť. Áno, a tak. Mám pesničku, dnes to odpalím. No vidíš. Takže máš tomu s touto pesničkou dáček. Možno ti urobím aj taký malý klip na to. Hej. Takže Braňo, ja ti veľmi ďakujem, že si sa ona zastavil, že si bol takto zodpovedal v podstate bez výhovoriek asi skoro všetky otázky, alebo respektíve všetky otázky. A želám ti veľa šťastia, verím, že v tvojej abstinencii nezlyháš a veľa šťastia do nového roka. Ďakujem veľmi pekne a všetkým želám hlavne pokojné Vianoce a skutočne, keď vezmete akýkoľvek pohár alkoholu do ruky, spomeňte si na Mojseja, o čom vlastne rozpráva. S mierou, tak. S mierou a tí, čo jednoducho sú závislí, absolútne neodporúčam opakovane skúšať, že dokážem kontrolovane piť, lebo sa to nedá. Ďakujem ti, vážený Braňo Mojsej. Ja ďakujem za sledovanie. Vidíme sa asi v budúcom roku. Čaute.